Prepáč mi to. Bobby Resort. Som taký debil, ja viem do teba, že som ti hovoril, vždy milujem ťa. Som taký debil, áno to teba, že som ti hovoril, vždy milujem ťa. Viem, som debil, lebo som ťa miloval, tak ako nejaký muž, a preto hovorím dvakrát nejaký muž, lebo som to teba naozaj blázon, to také skvelé ženy, ako ty vystvorená babika. No prepáč mi, keď som nebol dobrý muž pre teba. Áno, znamená to pre teba pokora, pre mňa je to more potlesk. Keby som ti povedal, že čo si znamenala pro mne, aj to by si neverila, by si možno na mňa pľula. No pamätaj si, bola si pre mňa fantastická žena, kuchárka. Keď tak som bol veľmi šťastný do teba, ale tento text píšem zase oznova, že som taký debil. Áno, som debil do teba, to si zapíšem aj na tabetu, aj na stenu, lebo som ťa naozaj miloval. No ty si sa so mnou len vždy chcela hrať a ja som na tom neprišiel, tak prepáč. Keď si sa chcela hrať, tak ja som bol nervózny, keď ty si chcela papať, tak ja som už spal. No prepáč mi, keby sa dalo, tak som nahradil, keby sa dalo, tak to dám naspäť časy. Vieš, ako som sa cítil, som bol s tebou, veľmi za mi bolo fajn, ale teraz len plačem doma na posteli, na Facebooku, na Instagrame a na YouTube. Na Facebook mňa už tak až nebaví, lebo sme dali na rozdielnú rozlučku koniec, preto vráť sa ku mne naspäť. Vracaj ku mne naspäť, láska moja, chýbaš mi veľmi, lebo ty si bola tá opora, ktorú som potreboval navždy tam. Teraz prosím, vrať sa mi naspäť, lebo ťa prosím o to veľmi. Vrať sa mi naspäť, prosím ťa, potrebujem ťa teraz veľmi, lebo si moja babika vystvorená, len pre mňa tak. Vrať sa naspäť, prosím ťa veľmi, ja ťa o to žiadam Boha každý deň, prosím o to, modlím sám, aby si sa vrátila každý deň ku mne, prosím Boha každý deň, modlím sám o tom, ale tie modlitby nie sú vyslúžené, neviem prečo.